7000 ľudí, výborná atmosféra, fantastické miesto a k tomu skvelé počasie. Prvý júlový víkend sme pre vás navarili naozaj výbornú porciu zábavy. Obaja headlinery dali poctivú a bezchybnú show. Festival Toto je hip-hop ich svojou kvalitou prekvapil. Určite na nezabudnú a nie len oni. Gameovo vystúpenie netreba komentovať, nemalo chybu. Nenechajte si však ujsť to, ako exol Hennessy a čo to neskôr spôsobilo. Ešte predtým ale otázka, čo strašné si predstavil, keď zistil, že má ísť repovať na Slovensko. European Compton. From Compton. I'm scared of nothing. Game nemá strach z ničoho, takže predýchal aj Slovensko, nebál sa ani sedmičky Hennessy, ktorú zdolal priamo na pódiu. Dokázal, že povesti o jeho ťahu nie sú legendami. Stačilo pár nádychov z cigaretky, ktorú v obchode nekúpite, a išiel na to. Fľašu koniaku zvládol Game za minútu a pol, ku koncu to už ale trochu flákal, takže strička by sa ešte nejakéto pol deci dalo vyžmýkať. Viac ako polovica fľaše však určite skončila v jeho útrobách. Omamný dým a fľaše koniaku by zložili aj volá, no Gamea nie. Jeho show bola bezchybná až na občasné boje s gravitáciou. Gameov pád zo schodov po vystúpení zachránili jeho homies. Z festivalu teda odchádzal len s malou modrinou na ruke, stredne veľkou opicou a dobrým pocitom z koncertu. A čo hovoril na publikum a na reggae? The people are my people. I love reggae. I mean, my last hit single was One Blood, you know what I'm saying, which was a reggae sample. So I got love for all genres of music. No matter if it's reggae, rock and roll, pop, blues, R&B. I love all music. I love music. That's why I'm here. And I'm here. And I was the headliner, man. Maybe you could be the headliner one day. Totally hip-hop. Be holding it down for hip-hop. Now and forever. Druhú hviezdu festivalu Toto je hip-hop Gentlemana sme na pódiu nakrúcať nemohli. Toto je pohľad z miesta od zvukára. Tento záznam nájdete aj na YouTube. Gentleman predviedol ohnivú show. Tí, čo ho mali napočúvaného, boli spokojní. Tí, čo ho videli prvýkrát, boli vo vytržení. Očividne aj on sám. Jeho produkcia ho tlačila, aby to príliš nenaťahoval kvôli rannému letu z Viedne. Aj tak 3-krát pridával. Gentleman rozohnil nielen seba, ale aj celý dav pod pódium. Dať hore ruky s ministrom a povedať, toto je hip-hop, tak to sa nevidí každý deň, tak povie horná streda, ruky hore. Horná streda, hip-hop je náš. Toto je hip-hop, toto je hip-hop, toto je hip-hop, toto je hip-hop, toto je hip-hop. Toto je hip-hop, toto je hip-hop. Od pána ministra to znie skôr ako pokyny do vysielačky, ale snahu si ceníme. Tí rambolia, ktorých si so sebou priviedol, nám ukázali, čo je to skutočný vojak. Toto nie sú fešáci z Hollywoodu, toto sú ozbrojené sily Slovenskej republiky. Všetci sme zažili fantastický víkend v Hornej Strede. O rok sa tam vidíme opäť. A ešte pozor, keďže tento film je takmer rovnaký trhák ako Shrek alebo Piráti z Karibiku, počkajte si na koniec titulkov. Aj my máme pre vás nejaké bonusové zábery. Čaute. Predstav sa, hop, pajmej. Volám sa Cifi a ty si mi zožral kokota. Nevidím leca tu náhodou? No jebnutého psa?
Veste vidieť historku o babke. Bože. Bože. Poďme ty kokos do tebe, nemôže. Poď. Iba! Pozri sa, hneď ste ešte hrať. Chalani, sraňa, v živote to nebudeš lutovať. Nesty. Poď sa pozrieť, v živote to nebudeš lutovať. OK. Tak poďme. Franko, v živote to nebudeš lutovať. Bracho, nemáš ľudé. Milión tvrdého. Toč, pozerám, toč. Poď, zarábaj. Cash. Ocičku má to dogu. Co tam hľadáš?